Vedeli ste, že najľahšie viazania na svete vyrába slovenská značka Grizzly? Dnes si týchto nadšencov predstavíme, ktorých produkty vedia náročnícky alpinisti oceniť a nielen ty doma. Dneska to je extrém. Ako je môj zvykom, tak ja keď robím nejaké rozhovory, tak nechcem len, že prídem, niekde sadneme, bla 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 a ideme ďalej. Ale keď sú takéto produkty, ktoré súvisia s horami a s takými nadšencami, ako sú títo dvaja páni, ktorí si predstavíme, tak pre nás super dať si niečo, čo nás baví, nejaký ten spoločný výlet, no a potom si predstavíme, čo z tej vášne vlastne vzniklo. Takže to je hlavná myšlienka, tuto predstavujem Jozefa Gáboríka. Čaute. A tuto je Maroš Záďko. Ahoj. Len tak skrátke poviem, že toto je taký hlavný inovátor vývoja, toto je manažerko, ako on sa tak sám nazval. A vlastne súčasťou Grizzly je ešte jeden, ktorý je vo Švajci, že ste vraveli? Áno, Peťko. Peťko, takže to je hlavný Grizzly tým. No a teraz tam máme spoločný výlet, tu sme teraz na Poľane, že? Áno. Ja som tu v živote nebol, som rád, že mi to trošku ukázali, pretože toto je naozaj panianská dedina. Chcel som sa sem pozrieť, takže divočina, ako sa patrí, medvedia sme ešte nevideli. Len stopy. Dáme si pekný video, toto Jožko nás povodí po svojich tých obľúbených krkahájoch. No a potom si pekne sádneme a porozprávame sa o tom, čo chlapci vyvíjajú, pretože naozaj si myslím, že to je zaujímavý príbeh. A zaujímavé technológie, inovácie, aj ocenenia, nie je to len tak, že by si niečo tam kutili, ak sa hovorí, a potom nič z toho, ale naozaj tieto veci vedia oceniť aj vo svete, takže dáme výlet a pokec. Čo vy na to, pani? Poďme na to. Tak, ideme. A tak tu bol pekný sneh, to bolo super. Dobre, dneska to je extrém. Go. Takže túra za nami, za mňa super, naozaj divočina tá Poľana, nikto som tam nebol, tak super, ďakujem, že si ma tam previedol. No a už sme sa teda presunuli v podstate do vývojového strediska, pretože Grizzly môžem označiť naozaj za garážovú firmu. A keď som tu, tak tomu presne, keď niekto povie, že garážová firma, tak toto si predstavíme, že má to naozaj taký ten, takú tú patinu toho vývoja, že sa tu niečo robí, nie je to nejaké nastajlované krabice, niečo, ale naozaj vidno, že chlapci tu makajú a vznikli z toho naozaj zaujímavé produkty a práve na tie sa pozriem teraz s Jožkom. Takže vítaj v štúdiu, vo svojom štúdiu. Ďakujem. A hneď poďme k veci viazania. Ako sa k tomu dostal a čo bolo takým podnetom, že vyrábať proste viazanie? Ako ťa to napadlo? Tak ja som vždy nejak technicky rozmýšľal a čokoľvek, či to bol bicykel alebo niečo proste, tak som vždy som si to nejak upravoval a vymýšľal som. A tie technické veci proste, akože mne to vždy proste nejaká tá mechanika a toto proste, mne to bolo veľmi blízke a som vždy nad tým premýšľal, ako to urobiť lepšie, ako to urobiť inak. A vlastne, keď som sa niekedy okolo roku 2000 dostal ku SkiAlpu, dovtedy som to vôbec nepoznal, tak som ako prvé, čo proste, keď som to videl, že niekto ide na pások hore kopcom, tak ja som proste, tak ja som to vyrobil doma. Že mal som starú Tyroliu, proste a hneď som si proste spravil na ňu klop nejaké zaisťovanie pety, proste a to bolo moje prvé skialpové viazanie. Jednoducho si to, čo si bol vtedy, ti nepostačoval, chcel si niečo lepšie, tak sa na to môžem. Ja som mal niečo svoje. Niečo svoje. Ani nie, že lepšie, lebo ja som sa ešte nezaujímal o tie technológie, aké vtedy sú, ale proste chcel som mať niečo svoje. Uh-huh. To je pekný príklad, pretože tu, čo sme, tak je vlastne barák, ktorý si ty celý postavil, ale je to vlastne nízkoenergetický dom. Naozaj, keď hovorili, čo tu všetko, aké technológie tu má, tak naozaj ten človek, to vidno, že taký hračička by som povedal, nie? Že naozaj chceš sa s tým hrať, s tými vecami, do tých technológií, baví ťa to skúmať a baví ťa aj to lyžovanie, lebo dneska, že poviem povedať, že tiež 49, no ale keď som šiel za ním, tak ja som mal pocit, že som za 16-ročný faganom, ktorý prvýkrát v lese, na každom vrtku si poskočil, hej, proste vidno, že tam tá radosť, a to sa podľa mňa spojilo, tá radosť toho, z tej chuti niečo tvoriť a s tým, že ťa zaujímalo tie technológie, to je asi taký zlomový moment. Asi hej, že
mňa to strašne naplňa, mňa to baví, hej, že nebudem robiť veci, ktoré musím robiť, ale proste robím veci, ktoré chcem robiť. Proste. A keďže je mi to blízke, tieto technológie, technické veci, mechanické veci, tak ja proste vždy budem niečo tvoriť proste v takomto smere. A tým, že mám strašne rád lyžovanie, tak a ten skial proste k tomu, do toho tá polána proste neskutočne krásna, tak to je ako, to je ideálna kombinácia na to, aby som vytvoril skialpové viazanie a aby som to mohol tam používať. Dobre, tak tu jedna vec je si niečo tu tvoriť pre seba, aj hrať sa, a druhá vec je ponúknuť nejaký produkt potom ľuďom. Ale kde bol taký moment, že si povedali, že taký zlomový, že dobre, tak ideme vyrábať viazanie a skúsime to ľuďom ponúknuť, či s tým budú spokojní, že kde bol ten zlom? No ten zlom asi nastal v tom roku 2017, keď som v podstate vyrobil to prvé viazanie. To máme, že? Hej, GER 45. To je to, čo vidíte na tom bagátiku za mnou. Hej, a... Najľahšie skialpové viazanie na svete. A to bola taká sranda, že vlastne ja som akože navrhol som, akože najdôležitejší na tom bol, hej, tento zaisťovací systém, ktorý nazývame Grizzly Fix. Mhm. A v podstate tiež som, to bola proste taká myšlienka veľmi rýchla, že som proste, som si to veľmi rýchlo zakreslil. A v podstate som už na tom pracoval a v podstate tento systém máme aj patentovaný, tento Grizzly Fix. Takže, a som proste navrhol nejakú tú konštrukciu, nejaký ten tvar, nejaký ten dizajn. Niečo som si nakreslil, potom sme niečo dotvorili v počítači a dali sme to vyrobiť. A ja som netušil, že to bude najľahšie viazanie na svete. A až keď to začalo fungovať, tak som to hodil na váhu a vtedy som zistil, že to je najľahšie viazanie na svete. Áno, lebo sranda, že keď fakt človek toto má v ruke a predstaví si, že pri tom lyžovaní, hej, aké tam sily pôsobia, hej, že je to iné, ale keď sa na takto človek to pozerá, tak to je až neuveriteľné, že proste toto ti stačí na to, aby si vyšiel hore a zlyžoval dole. Áno. Dobre, takže ten produkt GR45 a dalo by sa povedať, že vlastne toto viazanie poslúžilo ako taká platforma k ďalším, hej, že toto bol taký odrazový mostík, hej, ktorý to celé umožnil? Áno. Na tomto je to proste celé postavené, aj všetky tie viazania, ktoré teraz vyrábame, to vlastne sú postavené na tejto platforme. Áno, pretože toto je naozaj vec pre absolútnych ultragramárov, hej, pretože tu nie je otočná petka, nie je to, nemá to úplne všetky tie bezpečnostné funkcie, ale vlastne použili ste toho väčšinu, taký ten návrh hlavný a od toho si sa odrazili ďalej. Áno. Dobre, poďme sa teraz povedať trošku zoširšia. Čo tie vaše viazania najviac charakterizuje, bo odlišuje od tých množstva ostatných, hej, čo takéto charakteristické pre vás, tak kľudne na niektorom môžeš ukázať pekne. Uh-huh. Tak vlastne, ako som už pred chvíľkou povedal, že ten systém zaisťovania, že je z boku, je úplne iný, že všetky viazania doteraz majú nejaké to zaisťovanie spredu. Áno, človek vám povie, približne, že človek tam proste nacvakne, tam tie pružinky chytia, vypínami tú lyžiarku a následne potom to zaisťuje, čiže tu je to úplne niečo iné, jednoducho. Tu sa nacvakáva z boku. Tu sa to nacvakáva z boku, hej, že vlastne človek si tam nasunie tú lyžiarku, napichne sa na tie inzerty, vlastne tie hroty sadnú do tých inzertov a doistí sa to proste, aby to... A ako ťa to napadlo, že z boku napríklad, čo ťa k tomu viedlo, že chcel si jednoducho odľahčiť, alebo si chcel spraviť niečo nové, že čo ťa priviedlo k tomu, že si proste išiel, že to počne bolo dobre? Chcel som robiť niečo malé, niečo kompaktné. A v podstate tých systémov, ktoré zaisťujú z boku, ja ich mám kdesi v krabici strašne veľa, je plná krabica toho. A som sa hneď potom, od začiatku sa tak nejak zaoberal tým, že vlastne toto zaisťovanie z boku, hej, mi prišlo také veľmi efektívne. Tak vlastne preto, tak sa to líši, no. Ďalšia vec, aj tá petka je veľmi špecifická. Ja som si myslel pôvodne, že to najväčšie odlíšenie je práve tá špička, ale vraj aj tá petka je niečo, čo je dosť špecifické pre vás. No určite áno, hej, že vlastne využil som tie vlastnosti toho materiálu, toho leteckého hliníku, že vlastne ten letecký hliník je aj dostatočne pružný a nemení vlastnosti pri extrémnych podmienkach, že pri extrémnom chlade, keď je minus 40, 50, to vlastne má stále rovnaké vlastnosti, ako keď je nula. Tak vlastne to bol ideálny materiál a tým, že som vlastne zistil, že vlastne je dostatočná pružnosť toho materiálu, tak vlastne to umožnilo urobiť tú petku vlastne v takejto konštrukcii. Oproti tej 45-ke, hej, že vlastne kde tá platforma proste bola, tie diery boli v jednom rade, úplne spoľahlivo to fungovalo, ale kvôli rozloženiu na tú lyžu, kvôli rozloženiu hmotnosti na lyžu,
sme vlastne potom urobili takto, že vlastne na tri diery, aby to vlastne lepšie rozkladalo tú hmotnosť, aby to nebolo v jednej osi. Áno, ale tu je vlastne ďalší príklad, možno čo uviesť, že toto je vlastne GR58, čiže naozaj ešte ultralight kategória, ale vy to máte odstupňované tak, že trošku jemne narastá tá hmotnosť a pridáva vlastne funkcie, že vy ste sa vlastne od toho absolútneho rejsu odrazili do takej trošku možno bez touringovej kategórie. A to sú vlastne tie ďalšie menej, ktoré potom už má napríklad to, že má päťku otočnú, hej? Áno, áno, áno. Čiže to je všetko ale tvoj vlastný návrh. Áno, áno, veci to sú od teba, hej? Moje nápady, áno. Čiže toto má vlastne otočnú päťku, už pekne vypína, potom tu už má aj brzdy. Áno. Máte vlastne najľahšie viazanie s brzdami, že predpokladám? V podstate v každej kategórii máme najľahšie viazanie. Tak sa spýtam, že koľko tých kategórií vlastne viazanie teraz, keď ponúkate, hej? Že máte ten absolútny ultralight, to sme spomenali. Áno. Potom máte taký ten pretekársky, viem, že na preteky musí byť otočná špička, či petka? Na preteky musí byť brzda. Na preteky musí byť brzda a otočná petka. Otočná petka. Otočná petka. Takže vlastne to je ten najvyšší rejsový model je 98 a vlastne má... 98 gramov. Áno. Vy to máte podľa hmotnosti, že? Áno, áno. No a potom už máte jednoducho pridávať ďalšie funkcie, napríklad tuto, že sa dá viacej vyhnúť petka. Áno. Samozrejme, tento je napríklad taký, že máte aj posuvný, hej, sa dá pekne prispôsobiť rôznym skeletom. To je vlastne model, na ktorý ste dostali vlastne aj cenu ISPO. A to vlastne bolo pre Olympic, že? Pre viazanie v roku 2020. Áno. A potom ste vlastne dostali aj v roku 2022 za rent. Hej, aj za tento rentalový systém, áno. Aj za touringový, že vlastne. Áno. Rentálový systém od touringového je rozdiel len v tej základni, lebo touringový model v podstate má posun iba 10 mm a tento rentálový posun, ako tu vidíte, je až 70 mm. Áno. Tá petka proste sa dá nastaviť fakt, že na strašne veľa veľkostí skeletov. Čiže je to vlastne príklad toho, že na čo ste napríklad dostali to ISPO práve za tú inováciu v rámci tohto, hej? Že áno, tie posunné áno, petky. To vlastne poviem, že ja to viazne používam na svojich lyžiach a presne to je obrovské video, že mám dva rôzne skelety, tak tam si to viem rýchlo nastaviť. Že prípadne, keď máte lyže, ktoré si niekomu požičať, tak to je tiež veľká výhoda, že to viete jednoducho pomocou iba jediného šrobu ľahko prispôsobiť. Takže to je naozaj pomerne unikátna vec pri takýchto viazaniach v takejto hmotnostnej kategórii. To áno, určite. A ešte taká jedna unikátna vec, ktorá pri tomto systéme je, že vlastne vypínacia sila na tejto petke sa nastavuje jednou skrutkou, tu vzadu. Uh-huh. A vlastne tá vypínacia sila sa nastavuje aj na vypínanie do boku, aj na vypínanie do hora. Že netreba proste mať dve skrutky, že na zvlášť vypínanie do hora a zvlášť vypínanie do boku, ale všetko sa nastavuje v podstate jednou skrutkou. Uh-huh. Pred petím celého tohto dielu, celé tejto pružiny. Dobre. No tých cien, čo ste dostali, vlastne nie je to o tých ISPO, to sú vlastne také tie hlavné, taký ten highlight, ktorý vlastne pekne vidno v tom časopise ISPO. Pekne vaše viazanie, že tam potom ukážeme, ako to vyzerá do záberov, ale vy ste kopu ďalších cien podostavili za rôzne inovácie a tak ďalej, že? No to hej. Máte nejakú takú, ktorú si potom ISPE nejak tak len spomenúť, že z zaujímavosti? Tak vyhral som ako inovatívny čin roka v rámci Slovenskej republiky. Však to je plná super. Ty hovoríš tak ako, že však to je plná super, myslím, že úspech. Hej, to je zaujímavé. A potom tiež ešte na cenu strojárskeho veľtrhu získali, takže tam tiež mali ocenenie. Aj Innovator Grand Prix tam tiež ako inovátor. A tak ja si myslím, že to je pekná motivácia, nie? Akože jasné, že poteší to, nie? Keď človek niečo robí a potom za to dostane nejaké ocenenie ho za to, že naozaj do toho niečo vložil, že niečo prinesol nové, tak je to motivácia pre teba vymýšľať ďalej? Je to určitá motivácia, ale nie je hlavná. Akože, že veľa tých cen, čo? že dôležité je to ozaj akože dostať medzi ľudí, aby to tí ľudia radi používali. Mm-hmm. Že to je dôležitejšie ako všetky tie ocenenia. Áno, k tomu sa ešte potom dostaneme, to neskôr ja mám nejaké vlastné skúsenosti. A takže ešte trošku pozrieme na pár detailov. Tak ja si myslím, že to, koho zaujíma, že aké máte rôzne modely a tak ďalej, pekne to nájde na vašej stránke. Ja si myslím, že nejdeme teraz rozobrať každý jeden. Skôr sa pozrieme ešte viacej do toho backgroundu. Ty len povedz za seba, ako taký vývoj takého produktu vyzerá. Hej, že to nie je len tak, že si tak teraz idem niečo spraviť. Ako prebieha napríklad vývoj, než to sa dostane naozaj do toho predaja? Kľudne povedaj, ako spolupracujú napríklad s ostatnými, ako vnímate tú spätnú väzbu, čo je pre teba dôležité? Tak pre mňa je v prvom rade dôležité nejaká tá užívateľská vlastnosť, ktorú vlastne ja sám proste skúšam, testujem proste a prichádzam na nejaké tie prvé podnety.
A potom samozrejme sú pre mňa veľmi dôležité spätné väzby, aj možno taký určitý tlak od Maroša, ako od manažera, od Jakuba Šiarníka, ktorý proste s tým intenzívne komunikujem ohľadom každého nejakého detailu a viacej detailov je už na základe Jakubových podnetov už na týchto viazaniach. Zaujímavosti poviem napríklad takáto plutvička, niečo tu vzadu, že to bolo kvôli tomu, že tie lyžavy lepšie držali na batohu. Na batohu, presne tak, áno. Sa mi páči, takéto detaily naozaj sa riešia a vy to viete jednoducho zapracovať do toho dizajnu. Áno, áno, áno. Takže to je taký ten príklad. No ale jednoducho, trebaš nejaký prototyp, dáš to ľuďom na testovanie a vnímaš tú spätnú väzbu, na základe toho to potom upravuješ? Viac menej áno, hej, asi takto to zhruba nejak funguje, ale čo by som k tomu povedal? A mne sa napríklad páči, že ste pomerne otvorení, že viem, že napríklad ja tieto viazne používam, mne sa tiež Maroš vravel, že kľudne, keď niečo budeš mať, daj spätnú väzbu, naozaj sa informoval, ako sa ti na tom lyžuje, ja som tiež pár vecí povedal, takže nie je to len, že od nejakých topsky alpinistov, napríklad aj mňa, hej, sa pýtali, že ako sa na tom lyžuje a čo by som tam zmenil a tak ďalej, takže ja si myslím, že to tiež není úplne bežné prax, že by takto firma takto vnímala tie podnety od rôznych ľudí a rovno ich dokázala tak efektívne a rýchlo zapracovať do tých viazaní. Áno, tým, že sme malá firma a pracujeme s relatívne krátkým časovým obratom, tak ich dokážeme zapracovať do tých vecí. No, hej, že sa už musíte v tom vývoji trošku brzdiť. Ty by si aj tých nápadov mal viacej, ale určite. Chce to trošku pribrzdiť, pretože nedá sa každý rok niečo zlepšovať aj z hľadiska toho, aby ste nejaké tie veci potom predali. Takže nápady sú. Nápadov je veľa, hej. Raz sa tak vyjadrila jedna kamarátka, hej, že konkurenčné firmy vyčerpali možnosti a ja vravím, že to je pole neorané. Dobre, tak to je super. Takým pekným príkladom, že chlapci naozaj nespia na Vavrinoch, je aj tento príklad, pretože toto, čo mám v rukách, je vlastne prototyp viazania na splitboard, že? Áno, áno. Dokonca prišli za vami, kvôli čomu? Čo potrebovali? Prišli, že chcú proste našu špičku, proste, ale s tým, aby sa proste dala namontovať na splitboard. A z boku, že? Zapínanie. A chceli zapínanie z boku. Hlavne preto, lebo vlastne im to potom pri tom šlapaní, keď je tá dlhá špička, tak ho musia montovať veľmi, veľmi dozadu. Naša špička tým, že sa zapína z boku, môže byť lepšie situovaná na tom splitboarde a nechytá im tam do tých platformiem splitboardových. No a hej, tak vlastne oni majú nejakú danú roztež, tak vlastne sme vytvorili novú základňu, ktorá vlastne je originál na splitboard. Áno, čiže vlastne taký pekný príklad aj ako to funguje, že niekto príde, niečo potrebuje, skúsa na tom zapracovať a už sa skúsa na tom pracovať. Je, takže to je jeden príklad, no a ešte ďalší, že nespíte na Vavrinoch, je možno ešte kvázi trošku tajný, že tiež niečo tu kujete, ja už som pár vecí videl, ale môžeš povedať, čo sa ešte chystá, lebo len tak trošku, že do čoho chcete zabrnúť neskôr. Tak pracujem určite na takom turingovom viazaní, ktoré vlastne bude fungovať, ktoré bude mať stále, proste bude vychádzať z nejakej ultralight platformy, ale vlastne ten... Zachováte to DNA, ale posuniete to trošku do inej kategórie? Určite áno, hej, že vlastne aby ten komfort toho pre toho užívateľa bol oveľa vyšší. Uh-huh. Vlastne čo sa týka spolupráca, brzdy a zapínanie, vlastne aby tam proste tie funkcie boli oveľa, oveľa vyššie a aby to ten zákazník mohol oceniť. Teraz je to vlastne ako, že toto viazenie je vyslovene proste pre takých atletických typov ski alpinistov, ale pre toho takého bežného turistu, ktorý sa nechce krčiť, sa trošku má problém k tomu dostať, tak je to také náročnejšie. Ja tie viazanie tiež používam a presne toto je ten spôsob, že naozaj ten človek musí to mať trošku nacvičenie, nie je to ako klasické viazanie, človek nastúpi, zavrie sa to, je to trošku iný prístup, dá sa to nacvičiť, ale nie sú situácie, keď jednoducho je to trošku náročnejšie na obsluhu. Je to daň za tú nízku hmotnosť, za to prevedenie, a na tomto vlastne budete trošku zapracovať a trošku zmeniť pre inú kategóriu. No určite áno, áno. Teším sa. A bude to najľahšie v tej danej kategórii. To dúfam, že áno. To myslíte na mňa. Áno, hej. No. To sa mi páči. Dobre. Tak teraz to nosím Maroša, manažerka, on to tak hovorí, tak ja mu tak rád už teraz hovorím, že je to ten manažerko. No a s tebou sa trošku budem na iné veci. Tak zaprvé, tuto s Jožkom sme prebrali trošku tie technológie a tak ďalej. A povedz, prosím ťa, podľa teba, že pre koho je Grizzly určené, hej? Pretože nie je to produkt pre masy, hej? Nie je to viazanie, ktoré je nejako, že vyhráva v pomere cena výkon, je to trošku exkluzívny kúsok. Ako sa vy dívate, že kto je ten ideálny koncový užívateľ, pre koho to vlastne vyrábate?
Ďakujem, tak ono je to tak, že vlastne tí zákazníci, ktorí si zobrali ten produkt a používajú, tak sú to ľudia, ktorí majú jednak radi technológie, novinky a radi skúšajú nové veci. To je tá prvá skupina zákazníkov, ktorými sme začali spolupracovať. A samozrejme sú to atleti, vrcholoví športovci, ktorí hľadajú každý gram, každú sekundu naháňajú, čiže to je povedzme druhý typ zákazníka. A tretie, a nie je úplne posledný, je taký typ manažérka, že je človek, ktorý sa živí úplne niečím iným, nie je jeho v podstate šport, v podstate práca, ale miluje pohyb v horách, miluje sa hýbať, zažívať tú prírodu a popri práci si vybehne vonku a nepotrebuje riešiť nič iné, len si dobre zašportovať a byť v prírode. Ako tá DNA, ak to chápem, je proste čisto pure racing, tam to vzniklo, vysvetlili, že ste jednoducho vytvorili Ferrari, ten produkt, hej, proste topková vec, ktorá má trošku obmedzené použitie, no a teraz jednoducho stačí, že sa ju rozhodiť na širší okruh ľudí, hej? Áno, je to o tom, že v podstate to DNA od toho najľahšieho chceme priniesť aj ľuďom do nižšej triedy, myslím to, že vlastne ak sa pozeráme na atlétov vysokého športu, ako keby superšportovcov, tak od nich sa väčšinou preberajú tie špičkové technológie a prinášajú sa pre klasických ľudí, bežných športovcov. Ja vám zase poviem, že ja vlastne to viazanie používam tuším už druhú sezónu, alebo teraz nie som, či druhú sezónu sa myslím, že to používam. A tiež si myslím, že naozaj také pocity z toho, že zaprvé, naozaj mám rád, že to je slovenská vec, akože nejdeme sa tu hrať na to, že či niečo vyrobené tam, niečo tam, ale naozaj človek má z toho radosť, keď niečo kvalitné, dobre spravené a že to made in Slovakia, tak mňa osobne to teší. Rovnako ma teší, naozaj keď sa to pozriem, tak je to, nie je tam nič zbytočné, hej, nie je tam žiadna zbytočná vec, je to jednoducho čistá funkcia, ktorá je z kvalitných materiálov, žiadny plast, nič, je tam proste krásne vyfrezovaný ten kov, to ma tiež teší a je tam naozaj len to, čo treba a teší ma aj tá nízka hmotnosť, pretože nech sa to, na to dívaš akokoľvek, tá nízka hmotnosť pri pohybe v horách, keď sa nevozíš lanovkou, je vždy plus. Je to plus, tak ako hovorí aj dneskajší zážitok, čo sme mali spolu, tak my sme neriešili úplne, že viazanie, aké mám. To, ten zážitok v prírode tvorí celok. Ako si to vyskladáš a čím menej vecí máš, tým menej vecí ťa otravuje, tým menej vecí nosíš a toto je k tomu spojené, že poďme si užívať ten pohyb v prírode, nech je pre nás ľahký a príjemný, nie nosiť zbytočné veci, ktoré nepotrebujem v tej prírode. Nech je to spoľahlivé, nech to funguje a nech to po mňa aj má človek tú radosť, že to jednoducho má v rukách, že si môže trošku pohrať a užívať si tú funkciu. Ale ako treba povedať, že to tiež zatiaľ nie je viazanie pre masy, že ten systém zapínania je trošku iný, že treba sa na to naučiť. Takže nechcem tvrdiť teraz, že to je všetko super, super. Áno. Je to veľmi kvalitný produkt, ale tiež si myslím, že to má nejaké použitie pre takých tých náročnejších ľudí alebo tých, ktorí vedia, čo od toho má očakávať. O toto sme si už aj tak uvedomili a všimli sme si to tí zákazníci. Prvý, druhý dotyk s tým je pre nich náročný, lebo naozaj, že treba trošku to inak robiť, ale po istom čase, keď si to každý nejak natrenuje, tak príde a povie super, šetrím čas, je to pre mňa výborný produkt. Akurát my už im komunikujeme, že priprav sa na to, že prvý, druhý krát ti to možno nepôjde ľahko, ale počasom, keď to pochopíš, tak už sú s tým veľmi spokojní. Len poviem, že vy ste od roku 2018 súčasťou Medzinárodnej skialpinistickej federácie. Čo to len tak pre bežného človeka, čo si po tým môže predstaviť, že čo to znamená pre vás? Tak pre nás to znamená to, alebo respektive pre toho človeka, ktorý by sa na to pozeral, tak to znamená to, že vlastne ten produkt, ktorý sme vytvorili a ktorý predávame, má akreditáciu, je použiteľný na typ pretekov oficiálne, čiže nie je to v podstate niečo. Spĺňa nejaké normy bezpečnosti. Spĺňa normy, áno. Dôležitá je bezpečnosť, dôležité sú normy a tým, že my sme súčasťou tej asociácie výrobcov, svetových výrobcov športov vybavenia, tak zároveň aj naše produkty môžeme považovať, teda považujeme za akceptovateľné. Ešte jedna vec, zahraničie, pretože tam asi je dôležité povedať, že vaše produkty sa je po nich dopýt aj v zahraničí, pretože je to taká trošku vec, taký trošku exkluzívnejšia exkluzitka, takže ako to je v zahraničí, tiež fungujete. Tak my sme na začiatku začali spolupracovať, už od začiatku sme šli, že sme vedeli, že pôjdeme za hranice Slovenska. Že ten produkt sme od začiatku už tak pripravovali aj celú tú stratégiu, že nemôžeme ostať na Slovensku. Napriek tomu, že Slovensko je krásny trh, veľa ľudí tu sa hýbe, v podstate je tu veľký potenciál. Ale v zahraničí rovnako, každá krajina, ktorá má svoje horstvo, tak ľudia radi hľadajú nové veci, ľahké veci a bolo to pre nás príležitosť a stále je priniesť aj na zahraničie, do zahraničia tento produkt. Takže je to dôležité, ale nemáte to tak, že sústredíte iba zahraničie, pre vás dôležité ako doma, tak im to chodí ten export.
Pre nás je dôležité, áno, každá krajina, ktorá, kde žije tá komunita, ten skialpinizmus, tam chceme byť prítomní. Spokojný skialpinista. Spokojný skialpinista. Bez hľadu na odkiaľ. Teraz máme novú spoluprácu v Kanade, dievčina, ktorá pôjde na olympiádu, už sa chystá na olympiádu práve s Grizzlym. Áno, a takisto aj ona povedala, na začiatku trošku som bojovala, chvíľočku, ale už makám a nechcem to meniť. To znamená, že a my na Slovensku máme ešte úplne ďalej v porovnaní s Kanadou tú mentalitu, tú komunitu skialpinizmu, ale ten svet sa postupne na to naštartoval. V Amerike máme veľmi dobré spolupráce. Mm-hmm. Tam chceme aj svoj slad vytvoriť, aj sa to už deje. Čiže necítime hranice. Takže Slovensko je pre nás krásne, zaujímavý trh, ale... Dožím povedať, lebo napríklad pre mňa, keď som nepoznal, že nejaký, že vyrábať svetové viazanie a vyrobiť to slovenská firma, že nenapadlo by to človeka, hej, a že dá sa to proste robiť aj v takýchto podmienkach, len dôležité mať dobrý nápad, venovať sa tomu a dá sa to. Pre mňa je to super, že sa niečo také vidím na vlastné oči. A my aj to všade hovoríme na rovinu, že sme zo Slovenska robíme, lebo to Slovensko alebo Československo v histórii nemalo zlé meno v rámci strojníctva, týchto nápadov a tak ďalej, čiže my to neskrývame, my všade máme Made in Slovakia, kde sa dá tak prirodzene a chodíme na svetové výstavy, kde sme prítomní medzi veľkými silnými značkami. A nejak sa tam snažíme si na svoje miesto. Zatiaľ ľudia môžu vnímať Grizzly ako viazanie, ale sám si mi teraz povedal, že máte trošku väčší koncept, že to nie je o tom, že o viazaní, ale jednoducho byť takou platformou pre vývoj produktov. Príkladom ako napríklad tento batoh. Áno, my by sme chceli byť možno takým vzorom a inšpiráciou, že ľudia nech sa neboja, ak majú nejaký nápad, niečo rozpracované, nejaký koncept, nech to skúsia priniesť na trh, nech to skúsia priniesť a pracovať s tým. Napríklad aj takýto rúbsak je tiež výsledkom spolupráce s veľmi šikovným chalanom Michalom, ktorý sa s tým hral, robil si rúbsak pre seba a nakoniec vznikol toho produkt, ktorý môže byť pre ďalších zákazníkov. Áno, čiže, ja si len poviem, že ten chalanisko, akože on... Čo je zaujímavé, že on nemá ruku, ale pritom som videl skalpovať, že naozaj... On je šikovnejší dvakrát tak ako ja. Ja som videl, že on má jednu ruku a on proste som ho videl niekde v Žiarske alebo niekde, ako išiel, ako manipuloval s tým materiálom, som si to všímal, tak jednoducho on tento ruksak dal návrh, že? Áno, to on celé spravil, vymyslel strih, materiály povyberal, čiže je to v podstate hlavne jeho práca a my sme potom už spolu s Jozefom, keď mal niekde limity, že už nevedel ako ďalej, tak sme sa spolu riešili a tým chcem aj to povedať, že v podstate tá spolupráca je dôležitá. My na Slovensku sme súčasťou inovatívnych združení, Inovato, kde sa združuje ďalšie ľudia, ktorým je nápady a dá sa to využiť, že tie nápady môžu prísť a my ako Grizzly to môžeme priniesť do tejto platformy a hľadať pre to riešenie. Že Grizzly nemusí byť len o viazaniach a o produktoch, ale aj o spracovávaní nápadov do reality. Čiže tým, že aj u nás je ten vývoj veľmi silný, a tak chceme ako keby to prinášať tie možnosti aj pre ostatní. Dobre, ja si myslím, že toto si pekne zhrnul asi aj tú víziu do budúcna. Ale máš niečo, čo by si chcel doplniť, že kde vidíš tú značku o niekoľko rokov neskôr? Bolo by dobre, keby tá značka naozaj si našla také svoje miesto na trhu. My nechceme byť veľká, gigantická firma, ktorá bude naozaj na úrovni teraz svetových jednotiek, ale chceme byť taká dynamická, ja to nazvem tak sexy firmička, ktorá dokáže reagovať na tie potreby trhu, lebo to, čo chce zákazník, to je pre nás dôležité. Že ak my si budeme presadzovať svoje nápady, tak to bude len pre nás, ale my chceme robiť produkty pre ľudí. Dobre, tak ja si myslím, že to už aj stačí, že si viete pekne spraviť obraz o tom, ako to celé vzniklo, ako to funguje teraz. Ja za mňa len klobúk dole, že niečo takéto ste dokázali vytvoriť, že to funguje v tých slovenských podmienkach, naozaj ma to teší. A o to viac, že tie produkty, vlastne mám dvoje viazania, ma teší, že to môžem používať a že viem, čo je za tým, aký ten vývoj, trošku možno mám taký ten pocit, že som toho súčasťou, tak naozaj mám z toho radosť, funguje to a držím palce. Ďakujeme. Ďakujem. Takže zase niekedy na budúce s nejakými ďalšími inováciami. Dobre, a zase v divočine. Zase v divočine. Tak sa držte, čaute. Ahoj. Ahoj. No, super.